A tento je veľký. Ne. Máme struha. Let's go. Späť. Ne. Ahojte kamaráti, dneska sme tu zase, ideme bojovať, teším sa, za 2 minúty je 6 hodín, takže ideme na to, idem si nachystať nejaké nástrahy, pripraviť sa a jedeme bomby, poďme na to. Dneska to vyzerá zaujímavo, ak nepôjdu tu, tam kde včera brali, tak by som išiel buď hore alebo dole po potoku, tým pádom by sme sa troška viacej nachodili, ale nevadí. Je tam. Tento je pekný. Yes, je tam. Tak. Zatiaľ som jedného vyťahol a tak krok som cítil na ulici. Otrhol mi to, čo vám poviem. Je tam, tento vyzerá byť veľký. Fúha. Ne, vypol. Super. Takže veľký dúhak mi vypol. Škoda, no. Veľká škoda. Fúha, dneska to bude ťažké veľmi. Kamaráti, chytil som z tohto vodopádu silného. Takéhoto psúha, pozrite sa. Takýto má nos. Neviem, čo sa mu stalo. A ideme ho pustiť. Ne. Poď. Ne. Je tam. Tak tento je pekný. Máme tu meter od lovíme. Ďakujem, že vás mám. Myslím si, že sa mi za tým otočil struh. Tuto hneď v tomto bordeli. Tak idem to tam dať ešte raz. A bol tam. Alebo to bola nejaká palička alebo kameň. Máme struha. Let's go. To je to, čo som chcel vidieť. Let's go. Poď späť. Ne. Choď ďalej. Už si tu. U mňa. Takže ideme ho odmerať. Merod. Tuto je, že... Dobre, máme ho na nule. 27. Púšťame ho späť. Čau, kamarát. Dneska sme tu zase, uvidíme, čo príde. Dneska sa vydáme hore po potoku a možno aj dole, uvidíme. Ideme na to, poďme. Je tam, pozrite sa na moju nohu. Fúha. A tento je veľký. Tento je veľmi veľký. Tento je veľký. Taká tricina. No, poď. Je tam? Yes. Vyzerá trochu jak potočák ináč, také farby má. Kamaráti, ďakujem, že ste video dopozerali sem. Zachytali sme podľa mňa krásne
fakt, že krásne ryby a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, follow, prezdieľajte to a vidíme sa na budúce.